Slovensku posledné dni pred majstrovstvami Slovenska a vlastne aj po majstrovstvách Slovenska sa viedla debata o tom, že kto je lepší, či je lepší Lipovská, alebo či je lepšia Antovská. V podstate je to jedno kvôli tomu, že obidve presvedčili, že Slovenky sú najlepšie. Pripomeniem pred kamerou mám Denisu Lipovskú, ktorá skončila na druhom mieste na majstrovstvách Európy. Rada? Spokojná? Absolútne najspokojnejšia. Bol to taký ten môj vysnívaný momentálny najlepší úspech, ktorý som tu chcela dosiahnuť, takže mám ho a som strašne šťastná. Ja som sledoval kroky všetkých našich reprezentantov na majstrovstvách Európy. Osobne si myslím, že ty si mala cestu k tomu striebru alebo k tej medaile najkomplikovanejšiu, už aj kvôli tomu, že ťa vybrali do druhého porovnávania. Po semifinále, ako si prežívala to, že si vlastne nebola v top štvorke? Top štvorka znamená, že tí rozhodcovia považujú niekoho za lepšieho, ako si bola ty. A vlastne tým pádom, ako keby si bola vyradená z tých bojov o medailu. Bolo to pre mňa trošku prekvapujúce celkovo to, že boli len 4 dievčatá v tej prvej porovnávačke. Koniec koncov aj jedna z nich, teda, ktorá sa tam objavila, nakoniec neobhájila teda až tak svoje, možno ten postup teda priamy do finále, ktorá skončila 6. Ale ja si myslím, že to nakoniec o ničom nerozhodovalo. Ako bolo dôležité sa do toho finále dostať a to bolo cieľom semifinále, hlavne sa tam pretlačiť proste v tom množstve dievčat, lebo dnes už to zďaleka není ľahké. Už to naozaj prestáva byť ľahké, takže už treba makať ďaleko viac. Je to pravda, tých dievčat je ďaleko, ďaleko viac v kategóriách bikini fitness ako napríklad body fitness. Tie dievčatá sú podstatne vyrovnanejšie. Čo teba ako bikini fitnessku čaká v najbližšej dobe? Hovorili sme pred chvíľočkou s Karinou, ona končí z bikini fitness, ide do body fitness. Ty dúfam odstávaš bikini fitness. Ja zostávam v bikini fitness, zároveň chcem ešte týmto naozaj aj takto zagratulovať Karinke, lebo si zaslúžila tento strašný úspech a myslím, že tento krásny záver sezóny jej úplne pristane a ja som rada, že ju budem nahrádzať a verím, že dostatočne dobre a dúfam, že teda aj tento úspech o tom svedčí, že budem, verím, dosahovať podobné úspechy v budúcnosti. Ja iba dodám, že na tej ceste k tým ich úspechom ťa budeme sprevádzať aj my z Labs Team. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, pred kamerou sme mali Denisu Lipovskú, striebornú z majstrovstiev Európy v kategórii bikini fitness do 168. Tak, áno. Ďakujem, Igor.